Dobrý deň prajem. Dovoľte mi, aby som vám oznámil, že mesto Trenčín v piatok od 7 hodiny ráno do 16 hodiny po obede zorganizuje spomienku na Juraja Vankuliča a Matúša Horváta. Bude to spomienka, kde každý zo študentov, ktorý bude chcieť, je to dobrovoľné, môže prísť, zapáliť sviečku, doniesť nejaký obrázok, ktorý nakreslí. Celá tá akcia sa bude volať Deň pestrosti. Bude tam kniha, kde môžu poslať odkaz, hovorím to odkaz do neba, obidvom chlapcom a prípadne vyjadriť svoj názor, čo si o tom všetkom myslia. A to je všetko. To znamená, že budú sa môcť, môžu sa kľudne obliecť ako chcú, môžu prísť aj v pestrom oblečení, to je samozrejme na ich rozhodnutí. Bude to v podstate s najväčšou pravdepodobnosťou to bude na námestí študentov, čiže na tom malom plácku vedľa gymnázia, ak sa ide vedľa, tam je ten stánok a potom vedľa tam sú tie lavičky a potom sa ide smerom na kostol a do gymnázia, takže to je priestor, ktorý patrí mestu Trenčín. Je to blízko gymnázia, tadiaľ najviac študentov chodí do školy a si sa aj pohybuje. Takže tam ten priestor bude vytvorený, budú tam tie dve fotografie, bude tam tá kniha a budú tam môcť prísť zapáliť sviečky a budú môcť napísať do tej knihy nejaký odkaz obidvom chlapcom a zároveň môžu doniesť nejaké obrázky, ktoré tam môžu položiť s kresbami a zaspomínať si na nich a môžu ísť domov. Ja tam prídem ráno o 7:30, určite tiež zapáliť sviečku, tiež niečo napísať a tiež sa im pokloniť. Takže toto je také, čo zorganizuje mesto Trenčín. Nech sa páči, môžeme sa s otázkami. Počasie bude priaznivé. Čiže nejaká alternatíva v tom priestoru? Nie, bude to aj keď bude dážď, proste je to jedno, proste bude to tam a chceme, aby to bolo vonku, aby to bolo pri gymnáziu, aby to bolo tam, kde celá táto nezmyselná kauza vznikla. V tejto chvíli je to tak, že mesto, áno, takto mesto si spomenie, bude to odkaz aj pánovi Mazurekovi, aj všetkým ostatným, že diskurs v tomto meste o diskurse v tomto meste nebudú rozhodovať politické strany ani politici, ale že sme v slobodnom meste, kde si o diskurse budeme rozhodovať my tu v našom meste. A samozrejme ja nevylučujem ešte, že možno niečo pripravia aj študenti. Ja s nimi nekomunikujem zatiaľ, chcem sa s nimi spojiť, pretože tam je aj nejaký študentský parlament, ktorý tam pôsobí, oni tam dokonca teraz majú voľby, prebiehajú v rámci školy do študentského parlamentu, takže ja sa spojím so šéfom študentského parlamentu a spýtam sa ich, či aj oni niečo budú organizovať. Je možné, že áno, možno, že tí žiaci si niečo zorganizujú, ale my ako mesto vlastne ich chceme podporiť tým, že keďže nemôžu to robiť na pôde školy, tak vedľa budú môcť vyjadriť tí, ktorí budú chcieť svoj názor týmto spôsobom a mesto im umožní ten priestor, aby to mohli urobiť. A my sa ako za tým ako mesto staviame, lebo my sme organizátor tejto spomienky. Viete, to, čo ma najviac na tomto celom trápi, je, že v podstate vedenie školy a aj mnohí iní tých študentov v tom nechali samých. V podstate nikto si ich poriadne nezastal. Mladí ľudia, ktorí majú od 11 do 18 rokov, prežívajú svoje životy vnútorne v tomto veku tak, že premýšľajú nielen podľa môjho názoru nad tými dvomi zavraždenými chlapcami, ale napríklad premýšľajú aj nad tým mladým chlapcom, ktorý ich zabil. Pretože dobre dnes vieme, že práve títo ľudia v tomto veku medzi 11 a 18 rokov veľmi intenzívne rozmýšľajú o živote, o tom, v akej žijú krajine, ako si predstavujú svoju budúcnosť. Sú to múdri ľudia. Nie sú to žiadne hlúpe deti. Sú to študenti gymnázia. A nikto si ich nezastal. Nechali sme ich v tom sami a jediné, čo sme dokázali, je, že sme potlačili sme ich názor na to, že si niečo chcú zorganizovať. Pričom celá táto akcia mala byť len akciou školy. Malo to byť len vnútri v tej škole. Upozorňujem všetkých, že to mal byť jej, nazvem to, druhý ročník. Pretože minulý rok takúto akciu zorganizovali. Čiže to nie je prvýkrát, to už by bolo druhýkrát, pretože minulý rok to zorganizovali. Minulý rok to zorganizovali v
v rámci školy, nikto sme o tom ani nevedeli, zbehlo to a bolo to v poriadku. Teraz chceli urobiť to isté a vedenie školy to zakázalo na základe pána Mazureka, ktorého volajú že Miňo, alebo Miňovi, lebo Miňo potrebuje bojovať s nejakým nepriateľom. Miesto toho, aby sme Miňovi odkázali, že prepáčte, pán europoslanec, ale ak si dobre spomíname, tak a čokoľvek si spomenieme, za vami nie je nič vidieť. Keď ste boli v LSNS, tak ste vládli v Banskobystrickom kraji a vidíme, v akom stave ste ho nechali. Vy už ste aj vládli, pán Mazurek, z LSNS v Banskobystrickom kraji. Neukázali ste nič, len ste nechali za sebou jeden bordel. A ja sa pýtam, že to kto z nás má právo hovoriť o gymnazistoch, mladých ľuďoch, že sú hlupáci? Že keď sa rozhodnú vyjadriť svoj názor na spomienku ľudí, ktorí boli zavraždení, áno, z LGBT komunity, tak im to treba zakázať, lebo oni šíria nejakú ideológiu, lebo oni si myslíte, že oni tak rozmýšľajú, že sa niekde stretli a povedali si, poďme teraz to nejakého Mazureka, alebo neviem čo, teraz to... Vôbec naozaj si niekto myslí, že takto tie deti rozmýšľajú? Naozaj si myslíte, že to je taká nejaká organizovaná skupina, vyjadrili svoj názor, povedali svoj názor a my v škole dospelí sme im ho zakázali. To je, prosím vás pekne, že čo? To sme sa ocitli kde? Však nebuďme ako Míňo. Však to je odkaz všetkým. Nebuďte ako Míňo. Proste je to úplne absurdné a ja za týmito mladými ľuďmi stojím. Stojím za týmito mladými ľuďmi len na gymnáziu, na obchodnej akadémii, na umeleckej škole, na všetkých stredných školách. Tam neštudujú žiadne hlúpe deti. Áno, nemajú všetci šťastie, nemajú všetci rodičov, nemajú všetci rodičov, ktorí sú kresťania, nemajú všetci rodičov, niektorí im zomreli, niektorí možno ich opustili, nemajú všetci rovnaké šťastie, ale to nie sú hlupáci. Každý žije svoj život, každý z nich je iný. A robiť z nich nejakú jednoliatú, ideologickú, nebezpečnú skupinku, ktorá tu neviem koho ohrozuje, takže ja za týmito ľuďmi stojím a hlavne musím povedať, že mi je hrozne ľúto, že sme ich nechali na pospas Míňovi. A ja teda ich na pospas Míňovi nenechám a preto za nimi stojím. Takže z tohto pohľadu chcem povedať, že Mazurek ich oplul, s prepáčením na nich povrieskal, povymýšľal si hlúposti, dourážal ich, bez toho, aby ich poznal, bez toho, aby ich niekedy v živote stretol, bez toho, aby niekedy sa ich tých ľudí vôbec dotkol a opýtal sa ich čo a ako. Vymyslel si nejakú storku o nejakej ideológii a neviem o čom a oni mu zakázali akciu. Môžeme sa hanbiť. Viete, ja som včera ostal, ako poviem, hrozne šokovaný, keď som tú tlačovku videl, lebo ja som bol rád, že vidím premiéra, ktorý hovorí, že pomôže samosprávam. Bol som rád, že vlastne riešime, že počúvame od koaličných poslancov, aj predsedov koaličných strán, že jak bez samosprávy to nie je možné, jak máme spolupracovať, máme spolu konsolidovať, máme spolu riadiť štát, konec koncov my ten štát spolu riadíme. A potom z ničoho nič predseda vlády povie, že nejaký pometený profesor na gymnáziu v Trenčíne organizuje nejakú LGBT akciu. Bez akéhokoľvek poznania veci. Bez ničoho. Niečo si prečítal niekde, alebo niekto niečo z jeho ľudí povedal a on bez akéhokoľvek problému povie, že pometený profesor. Ja poznám tú pani učiteľku. Ja som s ňou vyrastal od decka. Je z dvojčiek. Ešte sme vždy boli takí veselí, už sme si povedali, že sú to krásne dvojičky a nevedeli sme rozoznať, ktorá je ktorá. Je to úžasná učiteľka, mimochodom, z mojej generácie. A teda poviem otvorene z generácie, blízko generácie pána premiéra. To nie je žiadna 20-ročná učiteľka, ktorá teraz prišla nabudená a povedala, že poďte, ideme niečo urobiť. To je veľavážená profesorka, ktorú tie deti majú radi, ktorú si vážia a ktorú ja poznám od
od malého mala, ako Trenčan, ona je Trenčanka. To nie je žiadna pometená profesorka alebo pometený profesor. To je veľavážená dáma z našej generácie. Ja som sa s ňou včera stretol. Ani nebola nahnevaná, ani znechutená, ale bola smutná. Bola hrozne smutná, lebo povedala, že minulý rok to prebehlo, OK, tento rok to chceli urobiť a nakoniec to skončilo ako niečo, čo oni tomu nerozumejú. Rozumiete? Oni nechápu, čo sa stalo. Ona nechápe, ak sa za rok môže spoločnosť posunúť do situácie, že niečo si v rámci školy zorganizujú a za rok im to niekto zvonku zakáže a ešte ju nazve, že je pometená. Prečo pán premiér toto robí bez toho, aby vôbec vedel, o kom a o čom hovorí? Prečo nás núti do konfliktov? Prečo nás núti do tohto napätia a do rozoštvávania tej spoločnosti? Veď pán premiér, pometení a chorí boli tí, ktorí nechali zabiť Kuciaka s Kušnírovou a ten, ktorý ich zabil, bol pometený. Ten, ktorý zabil týchto dvoch mladých ľudí, ten mladý muž, bol pometený, bol zmetený, zmanipulovaný, bol v podstate chudák, lebo nemal možno diskusiu, nemal šťastie v rodine a neviem čo, a zabil týchto dvoch mladých ľudí. A pometený bol ten, ktorý sa pokúsil zavraždiť premiéra. To bol pometený človek. Veď títo traja pometenci zavraždili 4 ľudí a jedného zavraždiť chceli a ten jedný z nich bol premiér. Veď ten Juraj Vankulič, Matúš Horváth, Kušnírová a Kuciak, veď do tejto kategórie patrí aj Robert Fico. Presne do tejto istej. Akurát títo 4 ľudia to neprežili. Robert Fico to prežil. Prežil atentát na svoju osobu od pometenca. To sú pometení ľudia. A nie profesor, učiteľka na strednej škole, ktorú nazveme, že je pometená bez toho, aby vedel, o kom rozpráva. Veď kde to vedieme, tú spoločnosť? Ja nechcem, aby v našom meste sa tu vytváral takýto nejaký pocit. My si vážime všetkých pedagógov, stojíme za touto učiteľkou, stojíme za ľuďmi, ktorí učia na stredných aj základných školách, stojíme za nimi. A ja verím, že Robert Fico jednoducho si uvedomí, že spravil chybu. Že nemôže predsa len tak do éteru povedať, že o niekom, o kom nič nevie, že je pometený, keď pometení sú práve tí, ktorí sa pokúsili jeho zavraždiť. Veď strácame už akoby súdnosť. A viete, musíme konsolidovať. Musíme ľuďom zabezpečovať služby, financovať šport, energie. To je naša robota s Robertom Ficom. V tom my musíme pomáhať ako primátori a starostovia, konsolidovať, riešiť veci, pomáhať im, čom sa dá. To je naša robota a úloha. A nie počúvať, že premiér Fico zaútočí na osobu, ktorú ja poznám celý život, ktorú majú študenti radi, ktorá je jedna normálna žena, tak ako ktokoľvek z vás, keby ste ju videli a stretli, a on ju nazve, že je pometená. Lebo čo? Lebo ja neviem, lebo on si to tak povedal, alebo tomu tí jeho poradcovia dali zlé informácie, alebo čo on má okolo seba teda za ľudí. Tak ja chcem len poprosiť Roberta Fica veľmi úprimne, aby nevnášal ďalej konflikt do tejto témy, aby nechali toto na tých študentov a na tú školu a aby za pometencov považoval tých ľudí, ktorí majú chuť vraždiť a zavraždiť mladých ľudí a aj jeho ako premiéra. To sú pometenci. A s tým treba pracovať. To sú ľudia, s ktorými treba pracovať. A nie s nenazývať takto isto ľudí na gymnáziu. Nehovoriac ešte o tom, prosím, záver poviem. Gymnázium je, Ľudovita Štúra je od roku 1437 v tomto meste a vždy to bol ostrov slobody. Z tohto gymnázia vyšli fantastickí lekári, geodeti, fantastickí piloti vrtuľníkov, fantastickí učitelia, diplomati, fantastickí strojárski inžinieri.
mnoho muzikantov. Gimpelrock, na tomto gymnáziu za komunistických čias vznikala nezávislá kultúra. Gimplorok a tak ďalej. Táto škola je známa svojimi vyjadrovaním, slobodným názorom, kritickým myslením a spôsobom komunikácie. A my na túto školu teraz ideme uvalovať zákazy, veď potláčame slobodu tých študentov a robíme z nich hlupákov. Pre mňa to hlupáci nie sú. Máme sa s nimi rozprávať. Lebo potom nerozprávajme na deň učiteľov, všetkým pedagógom, akí sú úžasní, dávame im kvetinky a boskávame sa s nimi a rozprávame, akí sú úžasní a jak si ich všetkých vážime. A keď sa nám to hodí, tak povieme, že sú vlastne pometení. To je jedna vec. A druhá vec, prosím vás, za chvíľku budeme oslavovať 89. deň študentov. Však nerobíme z nich hlupákov, veď chceme kritické myslenie. Veď chceme, aby tí ľudia vyjadrovali svoje názory. Veď chceme, aby kľudne niekto povedal, že on je proti tomu, tak sa postáva, povedz to, nikto ti to nebude zakazovať, nikto ti nebude zatýkať, ale zakazovať im akcie a vyjadrovať ich názory je podľa môjho názoru strata slobody na akademickej pôde aj na gymnáziu, ktoré si všetci vážime. A preto som chcel, ma hrozne zahrnutilo vyjadrenie pána premiéra, lebo spomenul som si aj na toho človeka, ktorý sa jeho snažil zabiť a chvála Bohu sa mu to nepodarilo. Premiér je dnes naspäť. Rozumiem tomu, že je emocionálne možno unavený, rozumiem tomu, že už nevládze, musí to byť hrozný zážitok, neviem si to predstaviť, čo musel prežiť pán premiér, ale ho chcem poprosiť, aby radšej do tej spoločnosti vnášal viacej kľudu a pokory, ako takýchto odsudzujúcich vecí a ľudí, o ktorých nevie vôbec nič. To som chcel touto tlačovkou povedať a ďakujem, že ste prišli. Nech sa páči, samozrejme, môžete sa povedať.